Ahoj, jak si fanoušik? Ahoj, jak si fanoušik basketu? Ta si super chalán. Áno, presne tak. Prinesieme vám kompletný súhrn basketbalovej ligy a môžeme ísť potom sa kúpať alebo na pizzu. To milujem. Zoberieme vás tam, kam fanúšik sa obyčajný nedostane, lebo nemá lístok. Presne tak. Prinesieme vám kompletný rozvrh, vysvedčenie a tak ďalej. V prvých častiach si predstavíme slovenské basketbalové kluby a hneď začneme Interom Bratislava, ktorý vám dá langoše zadarmo, keď si kúpite lístok do 50 minút. Ty kokos. To je pohode, to kúpim tú žiarovku. Dosť bolo reči, poďme do Prievidze. A tentokrát by som mohol mať loptu aj ja, ne? Čo no? Si? Však ale on furt, toto áno. No však ja som tu od basketbalu, čo vy ste tu len taký motáč. Ty koko. Vráško, bomba! Začínajú nás tu atakovať krabice. Ahojte, sledujete druhú časť relácie Pod košom. V dnešnom dieli vás zoberieme na malé divy. Tam sa budeme slniť, dáme si tenisky, budeme nahyce tancovať kazačok a tak ďalej. Ahojte, sledujete tretiu časť relácie Pod košom. Už sme mali spoločne vrá, vrá, vrá. Už sme spoločne mali šancu. Už som sa zamotal. Toto boli zápery. A na budúce sme si pripravili pre vás ďalší klub, z ktorého sa budeme snažiť priniesť opäť tie najzaujímavé. Ťažké slovo. A teraz ďalej neviem, čo mám rozprávať, takže chvíľku vydržte. Nezabudnete nám dať share, like a neviem čo všetko, aby sme tu mohli robiť otočky napríklad takéto. Share, like a odber. Vidíš, toto je to, že ja vôbec nemám poňatia. Dupame. Nezabudnete nám dať like, share a odber a sledujte nás v ďalšej časti. Ahoj. Ahojte. Čakal, nevedel. No ahoj. Do ahoj. To ideme freestylovať? No, jasne, Bráško, jasne, normálne, poď na prvú. Nie, povieme v popise videa, výherca sa nájde v popise videa, Bráko. Nezabudnite nám dať share, like a odber. Like. Nezabudnite nám dať share, like a odber. Tešíme sa s vami. Rádo nemá lajky na Instagram, ale klajky. Klajk radši. A teraz tu máme aj pre vás novú súťaž, ktorá znie. V ktorom roku vyhral? Koľko titulov máš? Tak koľko ich máš? Mám ich. Samozrejme, máme aj novú súťaž, ktorá znie. Nezabudnite nám dať šerk, like šerk. A odber. Šerk, tverk, klajk. Šerk, klajk. Share, like a odber. Vidíš, preto to ja nerobím tieto veci. Lebo ja šerk, som v tom mongol. Šerk, klajk. To si nevidel, Bráko, to si nevidel. Ja, teraz o slzami v očiach rozprávať. Zajtra titulka, Rado Rančík začal hulibáriu, Manu. Každopádne ďakujeme, že ste nás sledovali v roku 2018 a vidíme sa v ďalšom roku. Ahojte. Ešte nezabudnite nám dať share, like a odber. Áno.